Nestíham. A rozmýšľala som, či vôbec začnem tento vlog, keďže nestíham a nemala som vyťahnuť statív, ale vravím si, že keďže chcem ukazovať realitu mojich dní, tak to teda spravím. A tak to teda vyzerá skoro každý deň v mojom živote, pretože Tereza sa nedokáže pripraviť na čas. Idem dneska do Dubnice nad Váhom pozrieť moju kamošku Ačku. Otvorila si tam salon a idem tam aj spolu s Luci a bude to strašne super deň, čiže sa teším. A zoberiem aj vás. Už to si nezabudla. A musela som teda ísť nenamalovaná, keďže nám bude robiť, akože idem na obočie hlavne a na myhalnice, ale keďže nám chce robiť asi aj kozmetiku pleti, tak nám povedala, že sme prišli nenamalované a idem teda, lebo nestíham. Love me or hate me, God knows you made it. When he let his eyes on me, 여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no, you just gotta keep up, 'cause I ain't gonna go down. No, no, everyone just wanna get to know ya. 이미 시작된 걸. How do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. How do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. Kissing 없을 거야. 아마도 그럴 거야. Lazy lover. To povedz vo vlogu, že ja som že prvýkrát za život na kozmetike, že akože, že very first time, že nikdy predtým. Asi práve uladí. Hej, a To je podsta. Už teraz. Ale už teraz sa teškám. A ja. Potrebujeme. Táto tvár potrebuje fix. Aj moja. Hlavne na obočí, teda nie na obočí chcem nechať, lebo ja keď budem raz slávna, tak si musíme zapamätali vďaka obočiu. Ale to si zapamätáme kvôli tvojim modrým očiam prenikavým. Ale tie myhalnice budú za chvíľu krajšie. Akože ty ich máš krásne. Už teraz. Presne, to sú múdre slova. Všetky sme krásne. Však. A čo je toto? Teraz budeš špachla, dáva ti preč všetky nečistoty, otvára ti pory, zrobová ti vrstvu kože. Úplne nečistý, dáva ti to chleb. Wow.
Ja sa cítim teraz, ako keby sme boli v nejakom čarovnom snažím sa nájsť slovo, v takej čarovnej doupie a ty robíš čary a budeme vyzerať úplne krásne a mladší o 10 rokov, a keď to by sme potom mali 25 či 15. Ale akože budete potom mierne trošku červenšie, ale potom zajtra to bude... Ježiš, tak to ja už nechcem vyzerať viac červená, ako som. Za keľo. To je neuveriteľné. Ale strašne dobre to vyzerá. Ja som si A few hours later. Je 6 hodín a ja som sa vrátila z Dubnice. Nestihli sme už to potom veľa natočiť, pretože sme mali na ponáhľok, keďže Aťka mala tréning o 4:00 a bolo to celkom vtipné, lebo sme utekali rýchlo zo salónu a ešte sme si objednali poke z Poke House v Dubnici a nestihli sme nič zjesť, že som ho jedla rýchlo vo vlaku. Ale som rada, že sme boli spolu. Podľa sme nestihli preto, lebo sme si ešte predtým spravili kávu a kecali sme asi hodinu iba len o živote a o tom, čo máme nové. A bol to fakt taký catching up, ktorý sme asi všetky 3 potrebovali. Čiže takto vyzerá finálny výsledok. Vlastne mám laminované aj obočie, aj myhalnice, aj natreté. A ja som akože extrémne spokojná. Teraz je to zatiaľ silné, ale za také 2 dny to už bude úplne tip-top a fakt ja môžem odporúčať Aňu. Akože nikto mi nevie urobiť také obočie ako ona. A robila mi aj facial, čiže mi čistila pleť a masírovala a bolo to fakt perfektné. Cítila som sa úžasne a odporúčam to každému. Odporúčam každému ju, lebo je fakt, že najlepšia. Zariadilo si to tam perfektne, má to tam nádherné, ladené tak do béžová, veľmi čisté, také priestanné, svieže. Takže fakt, že ja tam strašne rada chodím, nielen kvôli tomu, že je tam ona, ale kvôli tomu, že sa tam perfektne cítim, čiže odporúčam. Dám jej salón do popisku, čiže určite to očakujte. A nie je to nie tak ďaleko od Bratislavy, je to vlastne 1,5 hodiny cesty, čiže aj tam aj priamy spoj, čiže nemáte žiadnu výhovorku tam neísť. Čiže určite choďte. To je asi všetko na dnes. Nemám už veľmi čo robiť, lebo je 6 hodín a zajtra ráno sám, keď idem do roboty. A tým pádom pôjdem asi skôr spať. Čiže uvidím, že či som toho natočila dosť. Možno, že spojím nejaké 2-3 dní dokopy, aby nebolo toho málo v jednom vlogu. Cez víkend príde Oli, čiže budem s ním. A uvidím, že ako to postrihám. V každom prípade vám ďakujem za pozretie a ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like. Choďte určite olajkovať aj Aďu a jej salón a vidíme sa v ďalšom videu.